Zdravím vás u ďalšieho videa. Tentokrát sme není pri žiadnej hre, ale sme pekne na slnečku vonku. Dneska som tu s mojím bratrancom Kikčom a ideme si zahrať challenge na brvna. Takže Kiko, aké sú pravidlá? Od 16 pôjdeme a budeme dávať brvna. Presne tak, máme 10 pokusov. Ten, kto dá viac brvnen, vyhral. A ten, kto prehrá, tak ide 5 koliečok. 5 koliečok, tak sme sa rozhodli pekne. Môžeš ukázať, pán kameraman, pekne celé ihrisko. Krásne podúčané. 5 koliečok, takže strihneme si, to začína. Raz, Iba, dva, tri. Dobre, začínaš. Dobre. Pozeraj na to, hneď prvé. Milimeter. Nedáš. Áno, let's go. A idem ja. Pozor, čo? Yes, ešte, že mám takého ľahkého supera. Starý veterán. To ale to šuchlo. Video záznam. VAR, to šuchlo. Áno, 0-0. Let's go. Aj. Ty, nie? No. Takže toto je štvrté končí. To malo od brvna trošku vysoko, no. Kámo, na to chce bíhať. Na 5 koliečok behať nebudem. Je to možné? Jedna je moc vysoko, jedna je moc nízko. Kde to malo? Dámy a páni, toto malo byť brvno, prosím pekne. My hráme na brvna, hej, ako. Trošičku to ako prestrieľava, no. Lebo starí veteráni už takí nedávajú. No. Yes! 1-0! Let's go! Čírak. Zásne. Yes! Fajna vedem. Tam. Tak dámy a páni, tuto máme porazeného. 2-1 som vyhral, čo znamená, že tuto Kikčo si ide zabehnúť 5 koliečok pekne pred tréningom. Vám ďakujeme za zhliadnutie a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!